Takže čaute, moje meno je Atom a vítam vás na nový videa. Toto je moje prvé video z hry Minecraft a budem natáčať pre Česko a Slovensko. A hráme na game teame Lucky Wars, takže pustíme sa do toho. Takže tu sa dajú kupovať kity. Bam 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 bam. Prečo sú tu čestky? Prečo sú tu čestky a nie lucky bloky? What the nigga bitch. What the nigga bitch. What the nigga bitch. Tak aspoň pozdravte do videa. No, tak nech zdravia. Ahoj. Takže zdravia do videa, do môjho prvého videa. Ciganiš. Cirinc. Jedeme na stred. Motherfucker. Modher. Focker. Prečo sú také logy na tomto serveri? To nemám kvôli tomu, že... Jaj, to sú tie malé blbosti! Malé blbosti sú lucky bloky. Čo sú tie lucky bloky? Ja som zabil! OK. Ja, čo? Ne! Ježiš, čo sú lucky bloky a to sú malé blbovinky. OK, tak teraz už budeme vedieť. A tu ich je ako veľa. Dobre. Aspoň budeme mať dobré veci. Čo, poháce krkavcu, čo? Tak 7. Lebo to sú šťastné čísla. No poď. Bedrock. Najlepšie. Dobre. To si zoberiem. Lucky. Dobre. Healed Bass. Healed. To by som nebol ja, kebyže tam neskočím. Čo mám? Nie. Speed. A nie. Obsidian. Takže asi som sa mýlil, nie je tu toho veľa. Dobre, tu sú diamanty. Wow, tak to by bolo dobre tam pokopať. Dobre, ale zatiaľ ideme hore a vyťažíme tento lucky block. Sme prvý, jeden Tom SK. To som ja. A ty ešte mi tu zavádzaš. Čuráku. Tak sem poď. A my nemáme žiadne veci. Teda meči. A ty kde ideš? Ne. Nevadí. Asi nejak opravím tie FPS-ka, pretože to nerobí. Som pretože natáčala, ale ani mi to nerobilo. Tak to skúšime nechať. No, a trošku lepšie. Toto je mapa zo Skywarsu na game teame, to je mega. Lukas strelec.
nemôžu používať príkaz token. To je divné. Najlepšie. Ne! To mi z toho akože nič nepadlo. Si robíš srandu. No. Tu na normálnom Skywars Game Team, tak túto je namiesto toho Lucky bloku, tak tam je čestka. IP bude v popise, určite. Aj môj nick bude v popise. Ak by niekto nevedel, že kde je popis a tak popis je hneď... Dobre, tak popis je hneď pod videom. To je úplne hneď pod videom, jak je meno videa, tak hneď pod tým. Ak chcete ďalšie videá, nezabudnite dať like, čo tam padlo? Like, odber, koment. Ak chcete, aby som pokračoval, tak tiež napíšte do komentáru a nezabudnite zanechať like, odber. Dobre. Máme už nejaké veci, ale nemáme dosť dobré veci, takže... Lajno. Čo to? Poď sem. Ďalšie jablčka, teda ďalšie drevo. Level 5. Sme už len 4. Prečo tu nikto nebol? Chain. To by sa nám mohlo hodiť. Čo to bolo? Neviem. Ďalšie. Drvený nástroj. Aj meč? Nie. Meč mám veď. Minecraft. Nie! Fú, že už padáme dole. Poď. Ahoj. Do vojdu spadol. To čo? Jablko, teda melón, či čo to je? Tak, dobre. Ježiš. Ako fakt? Aha, tu si. Kde je? Ne, takže mne padlo spojenie s Game Teamom. Jaj. Ja neviem, poďme napríklad na. Potom sa dali sa aj bez 1.8. A vám to strihnem. Ok, som tu. Vy chcete vidieť moje heslo? Tak dobre. Môžete sa sem pripojiť, môžete zmeniť meno tu. Ale nebojte, ja nemám toto. Čo tu bolo? Ja nemám. Jak sa to volá? La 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 la. Krava, teda ovca. Sorry, krava. Trošku to laguje. Dole a ve. Tak? Nie. Tak. Lobby. To už ide. OK. Čo si idem zahrať? Drawit.